Náš drahý Spasiteľu, Pane Ježišu Kriste, z celého srdca Ti ďakujeme za tento dnešný večer. Ďakujeme Ti za to, Pane, že Ty si povedal, že Tvoje ovce čujú Tvoj hlas a Ty znáš svoje ovečky. A voláš ich po mene, Pane. A tieto ovce ťa nasledujú. A Ty im dávaš večný život. Odpúšťaš ich hriechy. A dávaš im svoju pastu. Pastu svojho slova. Pastu Tvojej pravdy. A povedal si, Pane Ježišu, že poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Prosím, Pane Ježišu Kriste, aby si vyslobodil i nás. Prosíme ťa, Pane, aby si pozval i nás. Prosíme ťa, Pane Ježišu Kriste, aby si oslobodil aj nás. Daruj do nášho srdca odpustenie. Daruj tú milosť, aby sme vedeli odpúšťať tým, ktorí nám spôsobujú rany. A odpusť aj nám, keď aj my sme v niektorých situáciách sa zachovali ako tí vlci. A keď nás iní ranili, aj my sme vycerili svoje zuby. Odpusť, Pane. Daruj tú milosť, aby sme neboli rozpoltení, aby sme neboli aj svetskí, aj duchovní, ale aby sme boli Tvoji, aby sme Teba nasledovali, Tvoje šlapaje, aby sme, tak ako táto žena, mohli prežiť to oslobodenie, to uzdravenie, aby sme mohli ísť a mohli zvestovať tie Tvoje pravdy a tú pravdu, ktorá vyslobodzuje. Chcem sa opýtať, keď máte sklonené svoje hlavy a viem, že Duch Svätý sa hlboko dotýkal vašich srdc. Chcem sa opýtať, je tu niekto, kto tak prežíva vo svojom srdci, že nechce ísť tak ďalej, ako prišiel. Že chce sa napiť tej vody života. Chce prijať Pána Ježiša Krista do svojho srdca a chceš aj iným ľuďom s radosťou zvestovať, že si sa stretla s Pánom Ježišom. Chceš mať istotu spasenia. Nechceš už ďalej chodiť po vodu tohoto sveta, načírať zo všelijakých studien, ktoré ťa nikdy nenaplnili a práve naopak ťa vyprázdňovali. Chceš dnes večer nasledovať Pána Ježiša. Je to jedna príležitosť. Na znamenie toho, že áno, chceš, či si už mladý alebo starší, či si dieťa alebo si dospelý, zodvihni svoju ruku. Je tu niekto. Nech ťa požehná Pán. Aleluja. Aj teba, aj teba, aj teba, aj vás tam vzadu. Nech vás požehná Pán. Aleluja. Sláva Bohu. Sláva Pánu. Ja Ti ďakujem, Pane Ježišu Kriste, že aj dnes večer Ty si hovoril k našim srdciam. Ty si sa nás dotýkal. Ty si nás uzdravoval. Ty chceš, aby tie naše vzťahy, to naše srdce, aby bolo uzdravené. Ty chceš nám odpustiť naše hriechy. Ty chceš, Pane Ježišu Kriste, nás oslobodiť od každej neprávosti. Chceš, aby sme sa modlili v duchu a v pravde. Aby naša modlitba mohla byť vypočutá za našich blížnych, za našich blízkych. Pokorne prosím, Pane, požehnaj tieto srdcia, ktoré dvíhali svoje ruky, ktoré tak prežívajú, že potrebujú ten Tvoj dotyk, potrebujú Tvoje uzdravenie, potrebujú tú Tvoju prítomnosť. Požehnaj ich. Drahé duše, otvorte svoje srdcia a príjmite kráľa kráľov, príjmite Pána pánov, Pána Ježiša Krista do vášho srdca a povedzte, Pane, poď, vstup do mojho srdca, buď mojim Pánom, buď mojim Spasiteľom. Od tejto chvíli ťa chcem milovať, chcem ťa nasledovať, lebo si hovoril pravdu s mojim srdcom. Ďakujem Ti, Pane Ježišu. Nech je vyvýšené Tvoje meno. Chcem Ti byť verný, chcem Ti byť verná až do konca. Zachovaj ma, ochráň ma, požehnaj ma, pošli ma a nech zo všetkého je oslávené to drahé meno Ježiš.